Keď sa všetky zlé sily v priestore internetu spoja, nadchádza čas pre Kybertopa a jeho priateľov, ktorí ho vždy verne sprevádzajú v bezútešnom boji proti naničodnej Kativire a jej zločineckej bande, aby ochránili ohrozený portál fantázie. Dnes Kyberparfé. Fascinujúce. To je nová malinovka. Toto je môj najnovší výtvor. Le parfum de Kativira. No poďte si privoňať. No, páči sa? O, ja som princezna Wunderboldová a vy ste tri diabolské škrečky, Grabš, Grunc a Grippel. A už je totálne čuk-čuk, to je ale zbraň. S ňou položím Kybertopa na kolena. A potom bude portál fantázie konečne môj. Špioni! Uteč preč, už sme na ceste. Ale čo spravíme? Oblak. Mohli by sme napríklad použiť vysávač. Povysávať ho kyberpowerom. Škoda, že sa nedá využívať v domácnosti kvôli svojej úžasnej sile. Pozor naň ho, chlapci. Áno, ty máš pravdu. Ja by som to tiež nerobil. Nie. To je aleja mŕtvych liniek. Chytme sa. Absolutné bláznovstvo. Upraceme! Toto naozaj nie je pre domácnosť! Kyberluna! Musíme tam chodiť svoje kybersurfy! Dobre! Pekné držanie tela. Nenávidím! Kto vie, čo si zas vymyslí? Vráti sa späť, to je jasné. Pokračovanie na budúce.